Bože, na všetko som tu sama. No, myslím, toto maľovanie. Bože. Preto si myslím, že maľovanie si vyžaduje prácu profesionála. A preto som si dala aj inzerát hľadá majstra na maľovanie. No, už by tu hádam aj mal byť. Kde je ten? Kde to trčí? Jaj. Preto som si ešte dala tieto nohy. Som si nepofrckala moje drahé koberce. Je mi kúpil môj neboštík manžel. Bože. Dobrý to bol chlap. Dobrý. Bože, kde je ten takého? Už by tu aj hľada mal byť. Women are stupid and I don't respect them. That's right, but just have sex with them. Show me your genitals. Your genitals. Show me your genitals. You're talking to me. Dobrý večer, slečny, milé dámy. Nevádal tu niekto tak náhodou mojej služby? Čo? No, to budem hádam asi ja. No. Nevravíte to dvakrát načene. Ja som pani Hrášková. Bingo. Pripravte sa, lebo majster totiž to prichádza v plnej sile. To je dobré, že v plnej sile, to je dobré. Ale najprv pohostenie. Dáte si kávičku? Pozor. Ako na rozprúdenie si dať kavičku môžeme a potom budeme makať, že? Ako tak pozerám, dneska to bude viacej o fantázii ako o drine. Viete, ja som zvyknutý na inú drinu. Prosím? Ale nič iné. A nechcete si odložiť veci? No, slečná už by videla pána vyzlečeného, čo? Mimochodom, čo sa týka techniky, tak tu si môžete vybrať sama. No, tak techniku by som zvolila ako s môjim neboštíkom manželom. Zhora, nadol, zhora, nadol. No. A začneme zozadu, pravda, že? Zozadu? No. Kámo. Zvyknutý zozadu väčšinou končívať, ale pri menšom prípadku môžeme robiť výnimku, že? A začneme a vymetieme celú izbu. Jasné, celú izbu, jasné. No. A vercaj, kde máte vercaj? Vercaj mám vždy. Vercaj mám vždy so sebou. Jo, ako bude bušiť mám. Nemáš vždy ten vercaj so sebou. Smiem jednu takú technickú otázočku. Prečo tu rozkladá si tieto noviny? No tak hádam, by ste mi tu nechceli pofrckať koberce. No dovolte, kámo. Majster môjho kalibru má ochranu vždy so sebou. No, za to, že pracujete so štepkami, ste taký drzí, nie? No dovolte, za tými štetkami ja pracujem, čo? Kámo, ja všetky nemôžem ani cítiť. No, dobre, ideme. Ako je to z honorárom? Konečne rozumná reč. No, tak ste platení od hodiny alebo od výkonu. Pre Boha si myslíte, že to bude koľko trvá? No ani! Tak, s mojím neboštíkom manželom. No, aj trvalo 2 dní.
Viete čo, choďte sa tamto niekde pripraviť. Ja prídem za chvíľku za vami, dobre? Ale potrebujete ja? No tak, pri všetkej úcte, madam, ale keď sa tak na vašu potrebu pozerám, ja by som to bez vás aj vydržal, ale viete, pre vás by to nemalo ten správny efekt. No, dobre. Choďte, ja prídem za vami. Dobre, dobre. Zasa tá majstra nezlakla, čo? Poďme sa síca pritúliť k majstrovi a poviem mu, aký si to vlastne dala inzerát. Ja som si dala inzerát, hľadám majstra na malovanie. Na maľovanie? Áno. Akože malovanie? Malovanie. Kámo. Viete, čo to bude? Pravdepodobne asi nejaký omyl. Ja totiž to pracujem v úplne iných sférach a tie by ste momentálne vy asi nevyužili, tak s Bohom. No, počkaj, môj zlatý. Nie. Keď milovanie, tak milovanie.